Ahojte, tu okrmoto.com a OKR YouTube kanál. Som rád, že sme sa to po dlhej dobe stretli zase spolu s vami, s našou malou rodinou, YouTubákov a členov rodiny OKR Moto. No a ďakujem vám za vašu pozornosť a za vaše tipy a postrehy a za to, že nás sledujete a za to, že nás lajkujete a že nám fandíte. No a my by sme sa s našim realizačným tímom OKR Moto tuto s vami chceli podeliť a sprostredkovať vám tú našu radosť. No a momentálne porovnávame tieto tri motocykle, ktoré tu vidíte vedľa mňa. Stojím pri nejakej 450-ke XCF-e. Veľakrát sa snažím pomôcť ľuďom pri výbere toho vhodného motocykla, na čom by mali jazdiť, na čom by mali začať jazdiť. A tí múdrejší si môj názor vypočujú a možno si aj nechajú poradiť. A tí tvrdohlavejší pôjdu vlastnou cestou a väčšinou sa im stane, že si vyberú nejaký ten nevhodný alebo málo vhodný motocykel. Stojím tu momentálne pri nejakej KTM 450 XCF. Servisujeme a predávame motocykle KTM od roku 2003. To je už pomaly nejakých 18 rokov. No a dá sa povedať, že som fanúšikom tých väčších objemov. Vyskúsal som každú jednu motocrossovú 450-ku od roku 2003 až po rok alebo až po model 2021, keď sa snažím niektorým ľuďom pomôcť a poradiť, lebo samozrejme to skúšanie a porovnávanie to je nejaké to moje hobby, lebo je to jeden z mojich nesplnených snov. Vždy som chcel byť nejaký taký testovací jazdec pre nejakú fabriku. Nepodarilo sa mi to, tak si to nejako ináč druhotne kompenzujem. Keď porovnávam motocykle a keď som porovnával motocykle XCF, čo sú nejaké motocykle niečo medzi endurom a motocrossom, pravidelne to robím od nejakého 2019 a vždycky mi to tak nejako vyšlo, že tá country crossová motorka XCF 450 bola pre mňa, ale nie len pre mňa, ale aj tých mojich priateľov a pretekárov, ako je Grillmeier Gábor, lepšia ako tá motocrossová. Má to taký nejaký jemnejší, lepší, lineárnejší prechod výkonu ako tá motocrossová motorka. No a čo je najdôležitejšie pri jazde v teréne, tak lepšie reaguje a lepšie ide zo spodu ako ten motocrossový špeciál. Je to taká pocitovo a možno aj taká väčšia motorka ako tá motocrossová, ktorú robia pre toho Carioliho Prada, ktorí sú také nižšej postavy ako my, aspoň nejakých tých 10-15 cm. Preto sú tie motocrossové motorky také menšie, útlejšie ako ten country crossový špeciál. No a pozeráte sa konkrétne na ten môj 20-kový model, na ktorý jazdím. Vidíte, že má nejaké tie bojové polepy OKR v nejakej oranžovo-čiernej kombinácii. Ja si myslím docela slušnom a peknom dizajne. Vlastné sedadielko s logom OKR od Ivana Šeriša. Je to motocykel úplne v sériovom stave, ktorý má tie motocrossové tlmiče, ktoré mi robil môj partner VP Havaši. Veľmi dobre sa s touto motorkou jazdí na motocrossovej trati v mieste, kde som si ju vybral a kde ju jazdím. Nemal som dlhšie obdobie enduro, tak som s ňou dal aj nejaké tie endura v Piliščeve alebo v Tokode. Na moje počudovanie veľmi dobre slúžila táto motorka aj na tých enduro stezkách. V češtine som to dal teraz, aby ste vedeli. Dúfam, že vám netreba tento jazyk prekladať, lebo je to podobný slovenčine. Veľmi milo som bol prekvapený,
na country crossovej trati v Tokode, ako dobre táto motorka fungovala. Fantasticky sa mi na nej jazdilo. Keď som jazdil na tejto motorke a už porovnával tie dvojtaktné Endura, konkrétne 300-ku vyšperkovanú tuto po mojej pravici, tak jazdilo sa snice, prepletalo medzi tými stromami trošku horšie ako na tej 300-ke. Tá jazda bola taká nejaká trošku, ako keby ste jazdili s autobusem medzi tými stromami a kermi tam v tých zákrutách všelijakých. Ale napriek tomu to nebolo až také zlé a strašné. Určite sa horšie berú tie zákruty okolo nohy, také zalamovacie, asi to bude tým, že ten rozchod tých kolies alebo tie okuliare majú ten väčší offset a ten predok je trošku taký viacej vystrčený dopredu, že tie zákruty a všetko okolo nohy nie je moc dobré, ale všetko ostatné na podiv fungovalo docela fajn. Mal som i možnosť jazdiť v Piliščeve v takom väčšom blate alebo obrovskom blate, kde sa už nikde inde nedalo jazdiť. Tá trakčná kontrola a tá slabšia mapa na dvojke v praxi na tom veľmi klskom, na takom typickom mazláku, niečo ako keď si predstavíte ten typický mazlák, to mydlo, tak v takom mieste lepšie fungoval ten štvortakt s tou trakčnou kontrolou ako ten dvojtakt, ktorý je pocitovo oveľa ľahší ako ten ťažký štvortakt, aj taký menší, útlejší, obratnejší a jemnejší, ale predsa sa na tom obrovskom blate nefungoval tak dobre. No a tu som si vytiahol nejaký taký ťahák, aby som mal tie konkrétne štatistické údaje. No a keď sa pozriem na váhu týchto motocyklov, čo je síce nejaká štatistická hodnota, ale keď budete sedieť na tej motorke, tak pocítite niečo úplne nového alebo úplne iného, lebo podľa papiera, ktorý síce znesie všetko, má tento motocykel najnižšiu váhu zo všetkých, ktoré sú tu vystavené, nejakých 101 kg, ale pocitovo je to najťažšia motorka z týchto dvoch, na ktorých som momentálne jazdil a porovnával a skúšal. Asi to bude tým, že je iné, keď tú motorku budete tlačiť alebo dáte na tú váhu. Je úplne iné, keď naštartujete ten motor a začnú tam pôsobiť tie rotujúce hmoty. Určite v tom štvortakte je oveľa viacej tých rotujúcich hmot, ktoré navýšia tú fyzickú hmotnosť toho motocykla, preto tento motocykel pôsobí ako autobus oproti tej 300-ke dvojtaktnej a jazda je na ňom podobná. A keď aj možná má tú najnižšiu váhu, určite budete cítiť pocitovo na tej motorke, že je oveľa ťažšie ako tá dvojtaktná 300-ka, ktorá má dokonca nejakých 103,9 kg. Nie je to nejaký strašný rozdiel, ale pocitovo je tam pomerne veľký rozdiel. Ohľadne tejto 450-ky asi toľko. No a ešte by som vám spomenul takú nejakú pikošku, keď ma zákazník chce presvedčiť o tom, že tá motocrossová motorka je lepšia ako ten country cross. Ja sa musím len usmiať a viem o tom svoje. Keď ste na tie naše názory a na tie naše rady a pocity svedaví, tak poprosím vás, naďalej nás sledujte a buďte tu s nami. Ahojte. Čaute.